Takže toto je video pre Paťa Arkaja, lebo chcel vidieť, ako sa používa ako prevodovka automatická v Audi. No takže, hej Paťo, tu máš PRNDS. Takže P je parking. Ak chceme odblokovať prevodovku, aby sa dala preradiť na iný proste režim, stisneme brzdu, poistka, R. R sú ako, je to spatečka, N neutrál, keď stojíme na križovatke, musíme stále dať do pečka, stačí nám dať iba do neutrálu a držať brzdu, ale ani v neutrále sa nepohne, keď je v kopci. D je normálne pre drive, plus keď poťahneme doprava, voliť řadiacie páky, bez poistky, hore radí vyššie stupne, dozadu kratšie, ako menšie stupne. Potom vrátime naspäť do D a môžeme dať do S. S sú športové ladené mapy, prevodovky a to znamená, že radí v ostrejších otáčkach a proste pre športovú jazdu. Takže to je asi tak pre dnešok všetko. Paťo, čau.